Úplne geniálny. Počkaj, kde to je? Takto do stredu dáme. Vlastne ono to je opačne, takže nevadí. A bude kocka. Vyrábajú teda tie bloky hliníka ako materiálu, ktorý sa ďalej teda používa na spracovanie. Kratšie diely, ktoré sa potom obrábajú a využíva sa teda pre automobily, pre ktorým sa toto konkrétne sa robí tu v Žarnovici, čiže tá éra tých elektromobilov, aby bol automobil ľahký, čiže hliník ako taký je ozaj. Tu je už tzv. Nárazové vytláčanie, to znamená, že existujú lisy, kde teda tlakom z toho materiálu sa vytláčajú rôzne formy. Áno, taktiež kovanie zahorúca, ale toto sa na Slovensku nerobí, to sa robí vo fabrike, teda v Norsku, kde sú teda to technológiou kovacov vyrábané výkovky, znovu sú to rôzne tiahla, ojnice a ramena do podvozku automobilov. Čiže na záver chcem povedať, teraz je taká doba, že ľudia väčšinou očakávajú hneď akože rýchle výsledky. Ja by som vás chcel akože dať takú, pre vás ako mladých ľudí, takú akože dobrú radu do života. Pokiaľ chce človek niečo dosiahnuť, musí byť skutočne trpezlivý. Od toho začiatku, kde ste teda ako žiaci na odbornom výcviku, následne nastúpite do pracovného pomeru, získavate vedomosti a jedine tou trpezlivosťou, tým, že zostanete u konkrétneho zamestnávateľa a budete do seba nabaľovať tie svoje vedomosti, tak tým sa stanete odborníkom. Nestanete sa odborníkom za to, že budete meniť zamestnávateľov raz tam pol roka, zasa pol roka. Treba skutočne byť akože v tomto trpezlivý a byť hladný po informáciách a myslím si, že teda to je cesta, ktorou môžete aj v živote niečo dosiahnuť a stať sa teda odborníkmi. Áno, ale chodíte na premiéry z jednej učenie, to je na slovenčinu, idete inde, na matematiku inde, na elektrotechniku inde. Tá výchova, podvojné premiéry, druhá časť je prax. Mechanik počítačových sietí, alebo mechanik čistiteľových jadrových strojov. Tak väčšinou budete chodiť do podvojného. Alkoholi, ako je Neumann a podobne. Za prax je platená, platí sa jednak podľa štúdium v škole. Ako sa pracuje na odbornom výcviku, ona vám podrobnejšie povie, kam sa žiaci dostanú počas odborného výcviku. Je tam učebňa cvičnej firmy, žiaci si zakladajú cvičné firmy, učia sa, ako funguje reálna firma. Potom prídeme do učebne, kde si môžete vyskúšať písať desiatimi, učíme sa desaťvrstvou matovou technikou, aby žiaci vedeli rýchlo a správne písať. Tu dievčatá v podstate sa učia všetko to, čo sa na teoretickom vyučovaní naučia, čo sa týka účtovníctva, ekonomiky, management, marketing a tak ďalej. Tak tu dievčatá potom vyrábajú rôzne reklamné materiály, ktoré môžete vidieť na nástenkách za sebou. Učia sa tu písať na počítači prstokladovou technikou,
musia si pripraviť sprievodcovské informačné minimum, keď idú na zájazd ako sprievodcovia cestovného ruchu, čím sa vlastne zaoberajú, a potom sa učíme v podstate aj ostatné záležitosti o organizáciách cestovného ruchu, čiže o cestovných kanceláriách, cestovných agentúrach, o činnosti turisticko-informačných kancelárií, o ubytovacích a stravovacích zariadeniach, o reklamných agentúrach, čiže všetko to, čo sa týka cestovného ruchu. Takže vlastne pracujem v marketingu cestovný ruch, je to štvoročný študijný odbor pre dievčatá aj chlapcov, získa sa tu maturitné vysvedčenie aj výučný list. Učíme sa tu vlastne zostavovať nejaké ponuky produktov, máme prax v cestovných kanceláriách a kanceláriách cestovných, turisticko-informačné centrá, kúpele, hotely, reklamné agentúry, administratívni pracovníci alebo sprievodcovia cestovného. Na portáli, takže vám to tiež môžem ukázať. Chcete si vyskúšať? Áno, potom. Prajeme sa rozmýšľať. Dobre. Takže čakáme vás, radi vás vyskúšať. Ďakujem. Na spracovanie fotografií Adobe Flash je na animácii, Adobe Premiere je na spracovanie videa, takže naozaj snažíme sa, aby to bolo tá top špička, aby teda to bolo aktuálne. Takže na tom odbore vy už si môžete aj robiť svoje aktivity, čo vás zaujíma, sústrediť sa. Keď vás zaujíma 3D modelovanie nejaké hry, tak budete robiť záverečnú prácu, dajme tomu z toho, a už celý rok budete pracovať na takomto projekte. No alebo niekto v fotografii, niekto môže upravovať video, takže záleží na vás, k čomu budete inklinovať, čo vás bude zaujímať. Si natočím plán. Že čo sa tu učí a tak ďalej, ja som hovoril, nejaký predpoklad, čo chcete, asi máte. Ja len v skrátkosti, že čo sa tu chlapci učia. Nejakú potlač na kričke, tak kľudne môžete. Chcete si niečo, tak hoďte niečo. Papriky bude. Nejakú nálepku skúsime? Alebo nejaké tričko chcete s nejakým nápisom? Alebo sa chcete spolu odfotiť a jedno si spravíte tričko? Zvládneš nejaké svoje tričko? Vždy tu sa môžu nažilovať a tuto nedať ešte otočiť kvíku. Zobrať, keď si ten obrázok. Každá svoj. Není čas, tie sa nám povedal. Čiže rezávate, rezákom? Rezákom. Daj si to druhom boli, že vám ste... Papier. Začíname tu od tých najjednoduchších súčiastok až po tie zložitejšie súčiastky. A už aj priamo simulátor, čiže tam už aj vidíme, akým spôsobom sa to opracovalo, aké náradie sa tam používa. Čiže je potrebné k tomuto vedieť nejaké informácie ohľadom rezny rýchlosti, ohľadom materiálov, ktoré opracovávame, no a potom samozrejme vytvorenie tohoto programu. Je potrebné v prvom rade, alebo ten program hlavný sa skladá z dvoch častí. Tá prvá časť je nakresliť
tzv. Obrys alebo kontúru. Ak urobíte náhodou chybu, tak ona vás na to upozorní, ukáže nejakú tú kolíziu a viete si to opraviť. Pokiaľ by ste... Toto je čo, viete? CD alebo DVD mechanika, klávesnica, základná doska, zdroj, hard disk, pamäte. A vlastne vidíte, ako taký počítač, taká počítačová sieť funguje. A do toho čo na teda či jedine. Niečo hlavne počítača sa kľudne môžete spýtať. Kde je tam približne 30 hráčov, dole sa donesú aj svoje mašiny a drvia od nejakého pobedia celú noc až do druhého dňa. Cesto. Budete si môcť aj to vyskúšať. Spravili chlapci, pokúšali. Mechanik počítačových sietí je vyslovene, že elektrotechnický odbor, mechanik číslicov riadených strojov je kombinácia strojariny elektrotechniky. To je vlastne nejaká logika, že nulky, jednotky cez nejaké teda obvody. Takže pochopiť ten princíp, pochopiť tie základné elektroprincípy. Vy asi aj v rámci fyziky ste elektriku mali nejaké základníky, tak tu je to už, asi tak už máte ho. Tak aspoň nakúpneme ešte do ateliéru a si škripanie zubov na bucke a neviem čo všetko kúpiť. Kúpiť toto CNCčko, je to zase fréza trojosa, ale už taká akože klasická strojárska. A je to vlastne taký stroj, ako majú aj vlastne v týchto okolitých podnikoch. My sme išli na to teda, aby to malo riadenie siemensácké, lebo to používajú všetci vlastne tu v okolí. A ešte by nám mal pribudnúť vlastne CNC sústruh pre také prázdne. Takže to sú dva základné stroje, na ktorých sa robí všade, že aby bola CNC fréza, aby bol CNC sústruh. Založí úplne, zavere dvere, slačí gombík, tam im stačí človek z ulice, toho si zaškolia za týždeň na dno. Ale už taký človek, čo vie naozaj vstúpiť do toho programu, zmeniť program, napísať program, pozná tie rezné rýchlosti, pozná konštrukciu toho stroja, tak to majú obrovský problém. Dobre.